deň letníc, keď zostúpil Duch Svätý, tak všetci začali hovoriť v jazykoch. Hovorenie v jazykoch je vlastne výslovnosť z neba. Je to modlitba, ktorá prichádza od Ducha Svätého a vtedy sa modlíme v takýchto, teda v jazykoch, keď sa modlíme v jazykoch, tak sa modlíme v moci Ducha Svätého, alebo teda modlíme sa tak vtedy, keď nevieme, ako sa máme modliť, alebo za čo. Modliť sa v jazykoch je veľmi dôležité pre celú cirkev. Je to spôsob, ako sa prejavuje Duch Svätý v našom živote. Jeden zo spôsobov. Keď je veriaci naplnený Duchom Svätým, veľmi je dôležité, aby sa to udialo, pretože naplniť sa Duchom Svätým je veľmi dôležité, lebo bez Ducha Svätého sa nebudú prejavovať dary Ducha Svätého. Dary Ducha Svätého sú úžasné, Boh ich chce rozdávať a prostredníctvom týchto darov sa chce prejavovať. A my zase máme túžiť po týchto daroch. Takto začína prvý list Korinťanom, 12. kapitola, 1. verš. Mali by sme túžiť po týchto daroch Ducha Svätého. Keď nebudeš túžiť po daroch Ducha Svätého, tak ako by prišli k tebe. Rovnako je to ako so všetkým iným v našom živote. Keď po niečom zatúžiš, praješ si to, aby to bolo prítomné v tvojom živote, tak tedy to prichádza do tvojho života. Sú také zbory, kde vôbec nevyučujú prvý list Korinťanom 12. a 14. kapitolu. Aj keď veriaci žijú svoj život bez darov Ducha Svätého, dá sa samozrejme aj tak žiť kresťanský život, ale ten kresťanský život je omnoho chudobnejší, je ochudobnený. Nie sú tam prejavy moci, síly, uzdravenia, kriesenie mŕtvych, vybudovanie slepých, chorých, chromých, uzdravenie. Keď počujeme o týchto daroch a vidíme prejavy Ducha Svätého, vtedy začíname potom túžiť. Tak ako to hovorí Biblia, že túžte po duchovných daroch. Tomu je potrebná úplnosť Ducha Svätého alebo pokrstenie Duchom Svätým. Dnes na konci tu zostaneme a bude pokrstenie Duchom Svätým. Veľkou túžbou nášho srdca je, aby celé Kristovo telo bolo naplnené Duchom Svätým. Vtedy bude nevesta pripravená v celej svojej kráse, keď Kristovo telo bude naplnené Duchom Svätým. Vtedy môžeme stáť pred nebeským trónom v celej úplnosti. Tak ako v Kristovi prebýva úplnosť, my musíme túžiť po tejto úplnosti. A iba z tejto úplnosti vieme byť požehnaním pre iných. Táto úplnosť je práve o tom, že nie len ty si požehnaný v Kristovi, ale a ty si požehnaním pre iných. Keď slúžiš z Ducha Svätého, tak vlastne Duch Svätý z teba preteká a pomocou Ducha Svätého vieš slúžiť v tej Božej moci a v tej Božej sile a Božej múdrosti, ktorú dáva Duch Svätý. Keď vieme o týchto daroch Ducha Svätého, vtedy po nich skutočne začneme až túžiť. Čiže prvoradé je naplnenie sa Duchom Svätým a hovorenie v jazykoch. Prostredníctvom hovorenia v jazykoch vieme rozhojniť sebe dary Ducha Svätého. Tieto dary sú ukryté v duchovnom človeku, v našom duchu a treba to rozhojňovať, roznecovať v sebe. Čiže treba roznecovať Ducha Svätého, ktorý je v nás. To, čo je v nás, treba s tým spolupracovať. Je to duchovná modlitba a treba pracovať v tejto duchovnej modlitbe. Ako keby v tvojom vnútri bol určitý generátor a začneš to roznecovať v sebe.
a potom sa stále viac a viac začne prejavovať v našich životoch a náš život sa stáva bohatším. Prečo nám to Boh dáva? V žalmoch je o tom pekný obraz, 46. žalm. Každý deň čítam žalmy. Čítame, Boh nám je útočišťom a silou. Čiže máme ochrancu, máme útočisko v tomto svete a silou, pomocou v súženiach. Vtedy, keď sa nachádzaš v súženiach, tak môžeš dôverovať, že Boh príde a oslobodí ťa. Je nájdenou, veľmi dokázanou, nesklameš sa v ňom. 4. verš hovorí, je rieka jej potoky, v maďarskom preklade, že sú to pramene, ktoré obveselujú mesto Božie, svätyňu príbytkov Najvyššieho. Keď sa napojíš do týchto potokov, do týchto prameňov, ktoré od neho vychádzajú, príde radosť do tvojho života. Čiže on prebýva v nás. Obveselujú mesto Božie, svätyňu príbytkov Najvyššieho a Najvyšší prebýva v nás. To sú prúdy, potoky Ducha Svätého. Boh je v jeho strede, nepohne sa. Prečo? Lebo on prebýva v nás a on je istá pomoc. Že nepohneme sa a pomôže nám nad ránom. Vtedy je najväčšia tma. Nad ránom je vždy najväčšia tma a musíš vedieť, že vtedy prichádza pomoc. Boh nám pomáha. Božie slovo je plné nádeje, povzbudzovania a jeho pramene nám prinášajú požehnanie do nášho života. Ak sa tomu zopierame, tak to nevieme prijať. Tu by sme chceli v prvom liste Korinťanom do 12. kapitoly prelistovať. Všetci, ktorí chcete byť
slovo múdrosti a druhému slovo známosti podľa toho istého ducha. Musíme vedieť urobiť rozdiel medzi slovom múdrosti a slovom známosti. V čom sa rozlišujú tieto dva dary? Je medzi nimi podobnosť, ale predsa sú rozlíšené. Aby sme lepšie vedeli v tom pôsobiť. Inému viera v tom istom duchu. To nie je tá istá viera, ako máme všetci veriaci, že mám vieru alebo nemám dostatok viery, pretože pri znovuzrodení každý dostáva mieru viery. Je to nadprirodzený dar, ktorý Boh dáva na určitú situáciu. Čiže inému viera, to je iná viera ako bežná viera. Aby sme mohli pôsobiť v daroch Ducha Svätého. Je to nadprirodzená viera, ktorú vieš napríklad prijať vzkriesenie mŕtvého. Boh vykonáva vzkriesenie mŕtvych pôsobením divov, ale niekto musí prijať to vierou. A k tomu existuje takáto viera, je to dar Ducha Svätého. Nie je to súčasť základného balíčku, ako by som to tak mohla jednoduchšie nazvať. Dostaneme sa do kráľovstva, neporušiteľné semeno sa dostáva do nás, je to Božia viera, ktorá je v nás. Môžeš pôsobiť, pracovať na tejto viere, môžeš narastať tejto viere. Ale tuto je dar viery, to je úplne iná viera, iný stupeň viery. Čiže inému viera v tom istom duchu, inému milosti, dary uzdravovania v tom istom duchu. Dar uzdravovania, to je vyššia úroveň prejavu. Ty môžeš sám modliť sa za niekoho, vkladať na niekoho ruky a príjme dotyčný to uzdravenie. Prehlasuješ vo viere, ďakuješ, stojíš vo viere a začne sa uzdravovať. Ale aj Boh môže tiež uzdravovať v okamihu. Obrovské zázraky, obrovské uzdravenia okamihu. Dotyčný ich dostal v jednom okamihu, je to darom uzdravovania. To, čo sme videli na videu v službe Orála Robertsa. Nad každým telom je Pánom Boh. A v okamihu prichádza dar uzdravenia, keď to dáva Boh. To je dar uzdravovania. Inému pôsobnosti divov, to je úžasný dar. Inému proroctvo, inému rozoznávanie duchov, inému druhy jazykov. Všetci môžeme mať druhy jazykov a inému výklad jazykov. V starej zmluve tieto dva dary nepôsobili, čiže druhy jazykov a výklad jazykov v starej zmluve neexistovali. Všetky ostatné dary sa môžeme nájsť aj v starej zmluve, po starom zákone. A to všetko pôsobí jeden a ten istý duch, rozdeľujúc osobitne jednému každému tak, ako chce. Čiže vidíme tieto dary, začneme po nich túžiť, to je naša úloha, túžiť po nich. Nie sme už nevedomí, vidíme, že to Biblia vyučuje a začneme potom túžiť. Ako dobre by bolo, Pane, keby si do môjho života dal viacej. Začneš sa za to modliť, môžeš meditovať nad týmto slovom, môžeš sa postiť kvôli tomu, ak ťa Duch Svätý vedie, že sa máš postiť. A potom Duch Svätý je ten, ktorý sa rozhodne, že komu koľko dá z týchto duchovných darov. Nemôžeme povedať, že ja spôsobujem určitý dar. Mnoho služobníkov sa dostane do problému, že občas sa mu v jeho službe prejaví tento dar a potom hovorí o sebe, že mám tento dar a tento dar mi pôsobí tak, ako ja chcem, alebo viem pracovať, alebo viem slúžiť v tomto dare a potom to začína byť z tela, tento dar.
že tento dar ti dáva Duch Svätý a pôsobí tento dar tak, ako chce Duch Svätý. V plnej miere on je šéf. A keď prináša tieto dary, tak sa tešíme a sme veľmi vďační. A keď nevidíme toho toľko, tak môžeš hľadať príčinu, že dávnejšie sa viackrát Duch Svätý prejavil týmto smerom a teraz sa neprejavuje. Možno som neposlušný alebo nie som v takom spoločenstve s Pánom. No v každom prípade on je ten, ktorý to drží v ruke. Že spoločenstvo s Duchom Svätým je veľmi dôležité v živote veriaceho. Každý, ktorý chceme lepšie spoznať túto duchovnú ríšu, bez Ducha Svätého to nepôjde. Bez Ducha Svätého to nebude fungovať. Je veľmi dôležité, aby sme boli plní Ducha Svätého a potom treba pracovať na tejto plnosti, aby roznecovať, aby sme boli neustále v radosti, v duchu a stále naplňaní a modliť sa v jazykoch. To spoločenstvo s Duchom Svätým je veľmi dôležité k tomu, aby tieto dary pôsobili. Čiže 4. verš hovorí o duchovných daroch a 5. verš hovorí o službách, že sú rôzne služby, ale ten istý Pán. A ak si pozrieme tieto služby, tak a v 5. verši teda hovorí o službách, ale ten istý Pán. Čo sa dialo? Keď Pán išiel do výšin, keď išiel do neba, dnes sedí na tróne, na pravici Otca, nebeského Otca, tak píše Božie slovo, že dal dary ľuďom. Nenechal ľudí osamelých. Keď sa rozlúčil s učeníkmi, tak myslel na to, aby sme nezostali osamelí. Na prvom mieste poslal svojho Ducha Svätého, ale potom poslal aj dary do služieb. Že zatiaľ, kým on nie je medzi nami, aby prostredníctvom služieb vedel prejaviť svoju lásku a svoju prítomnosť, ako keby on bol tu medzi nami. Efezanom 5.8 píše, Efezanom 4.8, preto hovorí, vystúpiac na výsosť zajatie a dal ľuďom dary. A pozrieme sa v 11. verši, ako ich vymenúva. A on dal jedných za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za evanjelistov, jedných za pastierov a za učiteľov. A tu vymenúva tých 5 služobných miest, ktorých Ježiš zanechal pre Kristovo telo. Tieto miesta nie sú pre osobu. Pastor nie je viac obdarovaný, že dostal pozíciu pastora. Tieto dary sú dané za cieľom služby. Preto mu to dal Ježiš, aby išiel a pracoval. Je to práca na zdokonaľovanie svätých ku dielu služby, na budovanie tela Kristovho. Svätých treba teda zdokonaľovať, treba ich formovať. Je to 5 služieb, ktoré nám v tom pomáhajú, aby sa budovalo telo Kristovo. A dovtedy budeme budovať toto telo, kým všetci dospieme, aby sme všetci dospeli v jednotu viery. Pastor potrebuje aj ostatné služby, evanjelista potrebuje ostatné služby, sme pospájaní navzájom v Kristovom tele, len preto, že keď niekto stojí v nejakom postavení, tak ho Pán vlastne zapriahol do práce, postavil ho do práce, dáva mu dary, rôzne prejavy, dary, duchovné dary a začne sa budovať, rozvíjať sa Kristovo telo, aby sme všetci dospeli v jednotu viery. Že určitú úroveň viery a plného poznania Syna Božieho. Nemôžem povedať, že verím,
ale hovorím, že viem. A to je už to poznanie. Ja verím v Ježiša a na začiatku hovoríš, verím v Ježiša, ale potom už hovorí, že ja viem. Ja nielen verím, ale viem. Ja som ho spoznal. To je jednota poznania Syna Božieho. V dokonalého muža. Čiže dospelosť. Už nie sme viacej malé deti. K miere dospelosti, plnosti Kristovej. Keď sa na teba pozrie niekto, tak povie, áno, dá sa v tebe rozpoznať Kristus z tvojich skutkov, z tvojich slov, spôsobu myslenia, z milosrdnosti, ktoré sú okolo teba. Keď sa na ňo obrátiš, tak sa bude rovnako správať, ako keby Pán Ježiš Kristus stál pred tebou. To hovorí o miere dospelosti, plnosti Kristovej. Cez služobné dary toto Pán vykonáva a je to 5 služieb. Pastor je v tom veľmi dôležitý a dôležitý je tam aj učiteľ, aj evanjelista. To je dar milosti evanjelistu, keď uzdravení sú ľudia v okamihu. Dotyčný má rovnakú mieru viery, ale dar milosti sa prejaví. Príde prorok, cez ktorého ti odkáže niečo Pán, ale apoštol, kde neoraná pôda je rozorávaná. Zakladanie zborov. Toto všetko dáva Pán. A to sú tie služby, v ktorých je rozdiel, ako hovorí list Korinťanom, ale ten istý je Pán, že všetci slúžia Pánovi. Všetci, Pán Ježiš Kristus ich postaví do služby, dáva ich ako dar pre zbory, pre Kristovo telo, rozdáva im duchovné dary, takže všetky pôsobí sám Boh v týchto daroch. Svätá Trojica spolupracuje. Pán Ježiš postavuje do služby, ošatí nás Duch Svätý darmi. Aká by to bola služba, ak by sme k tomu nemali duchovné dary? Cez duchovné dary vie Boh prejaviť svoju dobrotu, svoju bohatosť, svoju starostlivosť, svoje vyhlásenia. A preto sú veľmi dôležité, aby sa tieto služby snažili o to, aby boli čo najviac obdarované od Ducha Svätého. Nemôžeme vynechať 1. list Korinťanom 12. kapitoly z Biblie, pretože potom táto snaha, aby sme o tom viacej vedeli, bude mimo. Je veľmi dôležité vrácať sa späť a pozrieť si tie služby, kde naozaj pôsobí Duch Svätý. Vieš, že v tebe je ten istý Duch Svätý, ktorý vtedy pôsobil. Ja keď si pozriem nádherné zázraky, keď ich pozerám, tak Duch Svätý vo mne výska. A niečo mi oznamuje mi určité veci, tú radosť toho uzdravenia, alebo slovo múdrosti, slovo známosti. Jednoducho mi Duch Svätý odovzdáva veci. Že ja som tam s tým spoločenstve. Je veľmi dôležité spolu sa tešiť s niekým iným, kto je uzdravený. Spolu cítiace srdce, modlitba, príhovor za niekoho iného. Musíš si uvedomiť, že kráľovstvo nepozostáva iba z teba a z tvojich starostí. Kristovo telo netvoríš iba ty. Ako náhle si uvedomíš, že Kristovo telo sa skladá z iných a starostí iných a začne sa modliť za iných, tak vtedy zistíš, že prichádza olej a riešenie aj na tvoje problémy. Najťažší krok, prvý krok, keď seba ukáznime a pozrieš sa na iného a povieš, že ten druhý má o mnoho väčší problém. Choď a pomôž mu. A buď tam spolu s ním, s Pánovým srdcom. A potom sa oveľa ľahšie vyriešia tvoje veci. Toto je veľmi bohatá ríša a môžeme stále ísť hlbšie a hlbšie, aby sa Kristovo telo dostalo do dospelého veku, do dokonalého muža.
prvom liste Korinťanom 12. kapitole nájdeme túto tému, keď sa Pavol zaoberá s týmto trošku ináč, je iné poradie. Ale že tam nájdeme každú jednu službu, môžeme si byť istí. Ak je to spomenuté na jednom mieste, tak to nevynechá ani na inom mieste. Že prvý list Korinťanom, 12. kapitola, 28. verš, tieto služby sú podriadené Ježišovi Kristovi a tie talenty, ktoré nám Pán Ježiš zveril, ako sme nimi žili, ako sme v nich slúžili, jedného dňa budeme počuť od Pána, bol si verný na mále, tak ti teraz verím viac. Budeš sa musieť zodpovedať pred Pánom, pred tým, teda z toho, čo ti Pán zveril. Či slúžiš Kristovmu telu tým darom, ktorý ti Pán zveril. Prvý list Korinťanom, 12. kapitola, 28. verš. Úrady v cirkvi Kristovej. A síce jedných postavil Boh v cirkvi, a to ponajprv apoštolov, po druhé prorokov, po tretie učiteľov, potom divotvorné moci, potom milosti dary, uzdravovania. Toto je evanjelista. Namiesto evanjelistov je vymenované, čo charakterizuje evanjelistu. Potom divotvorné moci, potom milosti dary, uzdravovania. To bude mať v službe evanjelista. Môže sa to prejavovať aj inde, ale u evanjelistov je to jeho pole pôsobnosti. Ujímania sa potrebných správy druhých jazykov, to je pastor, aby pomáhal každému jednému zo svojich ovečiek, čiže ujímania sa potrebných správy a druhých jazykov. Čiže najviac by mal pastor teda pôsobiť v pomáhaní iným, usmerňovať iných a modliť sa v jazykoch. Ak si pastorom. Toto je vymenované pre pastora. A pastor by sa, teda Duch Svätý by sa veľmi rád prejavil v živote pastora práve takto. Musíme byť v tom horlivejší. Ak sa modlíme v jazykoch, druhých jazykov, to sú dvere k ostatným darom. Dávame slávu Bohu a vrátime sa na 6. verš. A sú rôzne pôsobnosti, ale ten istý Boh. Čiže sú rôzne skutky, rôzne spôsobnosti, ale je ten istý Boh. Hoci ktorú časť začneš skúmať, Boh to koná. A sú na slávu Abba Otca a on je ten, ktorý to choreografuje. My sami od seba nevieme pôsobiť v týchto daroch. Duch Svätý dáva každému o tom vyhlásenie. Ak potom túžime, celé Kristovo telo by malo viacej túžiť po duchovných daroch, mali by sme si viacej vážiť evanjelistu a je veľmi smutné, že prejdú celé týždne, mesiace a nepozvú evanjelistu. Mali by sme ich viacej zapriahnuť do práci, aby tie dary milosti tam pôsobili. A myslím si, že toto je načasované. Máme o tom počuť, je tu leto a všetci evanjelisti by mali pracovať. A Duch Svätý by sa chcel prejaviť prostredníctvom nich ešte viac. Sláva Bohu. Pozrieme si teda. Boh neobľubuje ani jedného viac ako druhého a preto ich dal tieto dary, aby pokryl celé Kristovo telo. Zvykli sa pýtať, že ktorý je najlepší dar. Na toto je najlepšia odpoveď, že najlepší dar je ten, ktorý je práve potrebný. Na druhej strane vieme zoskupiť tieto dary, týchto 9 darov,
tri dary niečo hovoria, čiže vyhlásia niečo, prichádzajú pôsobením Ducha Svätého, je to prorokovanie, dar prorokovania. Samozrejme, v službe proroka je na prvom mieste, ale prorokovať môže hoci ktorý veriaci, ktorý je plný Ducha Svätého. Potom vyhlásenie, to je výklad jazykov a druhý jazykov. Čiže prorokovanie, výklad jazykov a druhý jazykov, tieto sú jazyky, to sú dary, ktoré niečo hovoria pôsobením Ducha Svätého. Že tu výslovnosti. Potom sú tri dary, ktoré niečo robia. Silu Boha reprezentujú, Boh koná niečo a reprezentujú toto. Je to dar viery. Hagin hovorí, že dar viery je na prvom mieste. Ak nemáš tento dar, tak nevieš, čím prijať divy. Je veľmi dôležité, aby sa prejavil dar viery, aby vedel dotyčný prijať, čiže divy a uzdravovania. A k tomu, aby sa divy a uzdravovania prejavili, k tomu je potrebná viera. Že dar viery vie prijať uzdravenie a vie prijať div alebo zázrak. No, potom existujú ďalšie dary, ktoré sú o vyhlásení. Dávajú nám vyhlásenia. Najčastejšie sa s tým stretávame aj v starej zmluve, aj v novej zmluve práve s týmito tromi prejavmi Ducha Svätého, ktoré nám dáva nejaké vyhlásenia. Boh niečo vyhlási pôsobením týchto darov. Čiže je to slovo múdrosti, že nie je celá múdrosť Božia, ale slovo. Určité slovo, ktoré práve potrebuješ. Zlomok z jeho pánovej múdrosti. K tomu, aby ti vedel odovzdať tú svoju múdrosť, tak ti dáva prostredníctvom tohto daru, že slovo múdrosti, slovo známosti a rozlišovanie duchov. To je ďalšia trojica. Táto trojica je tiež nadprirodzená. Možno ty si povieš, že ja som múdry, lebo Kristova múdrosť je moja. A ešte je napísané v Jakubovi, že ak nemáte múdrosť, pýtajte si od Bohu. Každý si môže pýtať múdrosť od Boha a Boh každému dá bez výčitky. Čiže určitá múdrosť ku každodennému životu vieš zobrať aj bez týchto darov. Ale tu, keď hovoríme o dare múdrosti, je to určité oznámenie od Boha a v danej situácii, v životnej situácii, alebo sa to môže týkať určitej osoby, nejako ináč nevieš, sa o tom nedozvieš a iba vtedy, ak ti Boh dáva o tom slovo alebo vyhlásenie. Pozrieme si o tom 3 miesta v Božom slove, kde tieto fungujú, tieto 3 dary. Ak by si mi dal, ty, Pane, slovo zo svojej múdrosti, dal mi dar múdrosti alebo dar známosti. Ak potom budeš túžiť, tak vtedy ti to Duch Svätý bude dávať. Ja sama túžim po týchto daroch, pravidelne hovorím Duchu Svätého, Duch Svätý, túžim po týchto daroch, túžim po dare múdrosti, dare známosti a chcem, aby táto služba bola bohatšia. A keď vidím nejakú službu, ktorá je obdarovaná, tak rada si to pozerám, rada prijímam vyhlásenie, počúvam vyučovania, pokúšam sa dostávať do väčšieho spoločenstva s Duchom Svätým. Zapájam sa teda do tých zborov, kde tam fungujú tieto dary Ducha Svätého. Hovorí sa, že nikdy z teba nebude pilot lietadla, ak sa budeš učiť od šoféra kamionu.
K tomu, aby začali pôsobiť tie dary v tvojom živote, tak musíš sa pohybovať v takom spoločenstve, kde používajú tieto dary, alebo kde fungujú tieto dary. Dovolte mi teda, aby som vám z týchto troch darov vyhlásenia, že slovo múdrosti, je to nadprirodzené vyhlásenie od Ducha Svätého. Nikdy by si sa to nedozvedel, iba Duch Svätý ti to vie povedať. Sú to veci buď z minulosti, alebo z prítomnosti. Sú to fakty, ktoré sa týkajú určitých osôb a určitých situáciách. Dáva ti to vyhlásenie o určitých osobách a určitých situáciách a určitých skutkoch. Skutky apoštolov sú plné takýchto darov Ducha Svätého a keď to lepšie vidíme, tak budeme viac túžiť potom. Pane, ja chcem, aby si ma viackrát navštívil s týmto darom. Vieš sa za to modliť. Pozrime sa. Je ten učeník, ktorý nie je ani apoštol, ani prorok, ani učiteľ, ani evanjelista a začne sa mu prejavovať tento dar. A pomocou tohto daru Boh posiela ho k Saulu. Čiže je tu učeník z Damasku, Ananiáš, ktorý v Skutkoch apoštolov 9. kapitole o tom čítame a práve on slúži pomocou tohto daru známosti. Ananiáš slúži teda Saulovi. Saul prenasleduje kresťanov, navštívi ho veľké svetlo na tejto ceste a počuje hlas o Pána Ježiša, prečo ma prenasleduje. V okamihu sa jeho život obracia, ale v tomto veľkom svetle oslepne. A vovedú ho teda do Damasku a umiestnia ho v jednom dome. Ananiáš nemá ani šajnu o tom, že kde nájde Saula, preto sa mu musí Boh prihovoriť. A dáva mu slovo múdrosti, dostáva informáciu prostredníctvom slova múdrosti, že kde ho nájde, kde nájde tohto Saula. Dostane meno ulice a v ktorom dome, že ho nájde v dome Júdovom menom, čiže v ulice, ktorá sa volá Priama. A musíš tam ísť, položiť na ňo ruku, aby prijal Ducha Svätého a vrátil sa mu zrak. A keď mu to Duch Svätý oznámi, tak Ananiáš sa trošku zlakne. Mám ísť k tomu, ktorý nenávidí kresťanov a zabíja kresťanov. A vtedy mu Duch Svätý hovorí, že a on sa teraz modlí. Choď, kľudne na ňo polož ruky, lebo jeho srdce sa obrátilo. On sa teraz modlí tam v tom dome, práve sa ku mne modlí. A aj Saul dostáva videnie, ako k nemu vojde Ananiáš a dostane späť svoj zrak. A v okamihu sa to udeje. Že Duch Svätý tu vyhlasuje niečo a oznamuje potrebné informácie, že to, aby sa Božia vôľa naplnila. Vidíme použitie tohto daru alebo pôsobenie tohto daru. Prečítajme si to v Skutkoch apoštolov 9. kapitole od 10. veršu. A bol nejaký učeník v Damašku menom Ananiáš, ktorému riekol Pán vo videní. Ananiášu, a on povedal, tu som, Pane. A Pán zase jemu, vstaň a idi do ulice, ktorá sa volá Priama, a vyhľadaj v dome Júdovom Saula menom Tarského, lebo hľa modlí sa. Plno informácií, nejako ináč sa to nemohol dozvedieť. Jedine ak slovom múdrosti, alebo slovom známosti. A Saul videl vo videní muža menom Ananiáša, ktorý vošiel k nemu a položí na neho ruky, aby prezrel. Čiže tento dar sa môže prejaviť buď vo videní,
v sne počuť hlas nejaký, že je to dar, ktorý takto pôsobí. A potom sa tieto veci aj udejú. Že tento dar nazýva Biblia slovom múdrosti. Je to nádherný dar, ktorý sa vzťahuje prítomnosti alebo minulosti alebo budúcnosti. Ďalším je, že toto je slovo známosti, potom slovo múdrosti. Vtedy sa to jedná o budúcnosti. Čiže rozhodnutie, ako sa Boh rozhodol ohľadne budúcnosti. A jeho nariadenie ohľadne budúcnosti. Toto sa môže prejaviť buď hlasom nejakým, ktorý počuješ, alebo nejaké videnie, alebo cez sen. Nedávno tu bol nádherný takýto sen. Bolo v tom slovo múdrosti. Tomu musíš byť plný Ducha Svätého, ináč môžeš na to zabudnúť. Môže prísť aj ako proroctvo slovo múdrosti. Môžu sa pospájať tieto dary. Musíme poznať základné kamene, ako to funguje. Slovo múdrosti nás môže ubezpečiť o niečom, o Božej ochrane napríklad. Môže ti vyhlásiť plán nepriateľa. Je to obrovská pomoc od Boha, keď ti odhalí plány nepriateľa Boh. Pavol, ktorý prešiel cez mnohé sužovania vo svojom živote, mnohokrát ho bičovali a prichádza k nemu anjel napríklad keď sa jeho loď potopila. A Boh sa postaral o jeho ochranu a vyhlasuje mu niečo o budúcnosti, že odovzdávam ti Čiže Boh odovzdáva týmto slovom alebo oznamom niečo ohľadne budúcnosti cez slovo múdrosti. Keď Pavlovi povedal, že všetci budete zachránení, nikto nezomrie. Išli do Ríma, ale dostali sa iba po Maltu. To je také oznámenie od Boha, tak by Pavol nevedel ukludniť spolucestujúcich. Môžu prísť rôzne krízy, alebo môžu prísť obdobie ťažké, obdobie sužovania a Boh sa ku nám prihovorí nejakým takýmto slovom, cez slovo múdrosti. A veľmi treba túžiť po takomto dare, lebo je nádherný ten dar, keď vieš niekoho utešiť a vieš mu dať nádej. A vieš, že je to od Boha, tak to dáva obrovskú nádej v tvojom živote alebo v živote iných. Tá beznádej, v ktorej sa nachádzaš, sa v okamihu zmení na nádej, keď Pavol im povedal, že nebude to tak. Nezomriete. Tieto dva verše vám prečítam. Skutky apoštolov, 23. a 24. verš z 27. kapitola. Skutky apoštolov 27. 23. 24. verš. Lebo tejto noci sa postavil vedľa mňa anjel Boha, ktorého som a ktorému i slúžim. Pavol mal obrovského anjela, každý jeden služobník má svojho anjela. Tak ako narastáme vo svojej službe, tak aj naši anjeli narastajú a niekedy ich vymieňajú.
keď sa naša služba vybuduje. A tento anjel sa mu zjavil s odkazom a povedal, neboj sa, Pavle, musíš stáť pred cisárom. To je určité nariadenie a hľa, Boh ti daroval všetkých tých, ktorí sa plavia s tebou. A povedal, neboj sa, Pavle, musíš stať pred cisárom, hľa, Boh ti daroval všetkých tých, ktorí sa plavia s tebou. Nie je jedno, na akú loď nastúpiš. Je veľmi dobré, ak je na tej lodi aj niekto, kto je pomazaný. Je to dobré vedieť, že tá loď, na ktorej sedíš, určite sa vylodí na druhom brehu. A možno, že si to práve ty, kto je tým pomazaným a všetci ostatní budú zachránení práve kvôli tebe. Preto, mužovia, nebojte sa. To je slovo od Boha. Preto, mužovia, nebojte sa, lebo verím Bohu, že bude tak, ako mi bolo hovorené. Keď počuješ vyhlásenie od Boha, od tej chvíle sa nemusíš báť, len cieľa vedome k tomu sa pridržaj, čo ti povedal. Nehľaď na vlny, nehľaď na rozbitú loď. Všetko bolo stratené, ale ich životy boli zachránené. A to Boh vopred vyhlásil, aby sa nebáli a nestrachovali sa. A Pavol povedal, že ja verím Bohu, ktorý mi to vyhlásil. Bude to presne tak, ako mne bolo povedané. Aj ty sa môžeš denne modliť. Presne tak to bude v mojom živote, ako mi to Boh vyhlásil. Ako to je napísané v Božom slove. Všetko ostatné zakazujem moci Ježišovej. Je to veľmi dobrá pôda, keď sa takto modlíš. A vtedy sa tvoja cesta neodkloní ani napravo, ani naľavo, ale ideš cieľa vedome dopredu v Božej vôli. Tretí dar si necháme na budúci týždeň. Vidím, že už ste unavení. Tieto dary sú veľmi bohaté. Mám ich veľmi rada a aj Duch Svätý ich má veľmi rád. Musíš byť v tom partnerom. Duch Svätý ti to chce priniesť a ty musíš to vedieť prijať. Ak nad tým nerozmýšľaš, predstav si, ak niekomu chceš podarovať nejaký dar, v tvojej ruke je kytica a chceš to odovzdať a dotyčný si toho ani nevšimne. A ide ďalej a robí si svoju vec a vôbec sa o teba nezaujíma. Najbližšie možno už nebudeš mať kyticu. Ak si nevážime veci Ducha Svätého, ktoré nám chce dať a netúžime po nich, tak možno najbližšie bude menej prítomný a ešte menej vyhlásení ti dá. Nech sa nám toto nestane, my musíme byť horliví. A túžme potom a pravidelne sa modlíme za to a prehlasujme, že Boh mi hojne vyhlási jeho dary. Modlíme sa a prehlasujeme, že Duch Svätý to prináša do nášho života. Čiže tretí dar je rozlišovanie duchov a s tým budeme pokračovať. Ja vám neviem v krátkosti kázať o týchto veciach. Musím vám o tom hovoriť podrobnejšie a budeme v tomto teda pokračovať na budúce, aby v Kristovom tele bolo nové pulzovanie, aby Kristovo telo bolo bohatšie v týchto daroch, prorokovaní, vo výklade jazykov. Musíme potom viacej túžiť ako doteraz a potom budú prichádzať tieto dary. Urobme teraz prehlásenie pred Pánom. Musíme túžiť po týchto daroch, snažiť sa o duchovné dary, túžiť, čítať o tom, skúmať to a túžiť potom, horliť za týmito duchovnými darmi.
lebo potom Kristovo telo bude bohatšie. Postavme sa všetci a pýtajme si sny a videnia a hlas Pánov, aby sme počuli, alebo nech nám pošle anjelov, ak je to potrebné, aby sa prebudili naše stratené nádeje. Nemyslíme si, že to naše postavenie je beznádejné. U Boha neexistuje beznádejné. Všetko sa môže stať skutočnosťou a dá nám aj spôsob, ako to získame. Oznámi nám Pán, akým spôsobom to príde ku nám. Ja by som si prijala, aby ste boli viacej odhodlaní. Ja verím tomu, že existuje viac a hlbšie a vyššie v duchu, ako sa nachádzame teraz. A ak sa o to snažíme, ak o to horlíme, vtedy do toho vojdeme. A drahé Kristovo telo sa musí tam dostať spoločne, v jednote. A dostaneme sny a dostaneme vyhlásenia a dostaneme porozumenia a prichádzajú aj dary Ducha Svätého, uzdravenie z neba a zúčastníme sa toho v nádhernom Pánovi Ježišovi. Pán pracuje na krku a v orgánoch a teraz dvihnime svoje ruky a odovzdajme sa Duchu Svätému. Duch Svätý, pomáhaj mi v tom, ak sa Ty chceš pohnúť v mojom živote, aby som ja proti tomu nebola, aby som bola pripravená, otvorená tomu, aby som bola horlivá v duchovných veciach, aby som túžila potom, aby neutíchala vo mne táto túžba. Prebuď, Duch Svätý, vo mne túto túžbu. Tak, ako som potom túžila v prvej láske po Tvojich oznámeniach, po nových veciach. Pane, Ty prinášaš aj staré, aj nové v mojom živote a oživíš to a učíš ma a vedieš ma. Lebo Duch Svätý je ten, ktorý ma dovedie ku každej pravde a oznámi mi to. A túžim potom. A Duch Svätý prijíma túto našu túžbu a obdarúva nás. A ak si bol verný na mále, tak dostaneš ešte viac. O mnoho viacej ti zverím v mene Ježiš. Sú prítomné dary, veľmi silné uzdravenie v hrdle. Moja túžba je vojsť do nemocnice, aby všetci chorí opustili nemocnice a lekári sa zbalia a budú si hľadať nové zamestnanie. Ja potom túžim a ty by si to tiež určite prijal. Bezdomovci, ktorí tam ležia na križovatkách a nemajú žiadnu pomoc, Pán Ježiš je ich pomocou a ich ochranom, aby sa ku ním dostalo evanjelium, aby sa ku ním dostala milosť. Potom všetkom túžim a k tomu je potrebné celé Kristovo telo, aktívne, horlivé, spolupôsobiace, ktorý myslí na toho chudobného a tieto dary sú dôležité, aby svet očí bol otvorený, že Ježiš žije a ak nepríde nejaký Ora Roberts, ale celé Kristovo telo vyjde a Duch Svätý sa začne prejavovať, pôsobiť prostredníctvom každého jedného z nás, tak budeme napredovať. Viacej sa tomu odovzdajme, viacej potom horlíme. Pane, čo viem pre Teba urobiť? Ty si pre mňa všetko urobil a ja to verím. Urob ma horlivejším, urob ma aktívnejším a nedaj, aby som klesol alebo klesal. Pýtam si olej na horlivosť. Aj keď nevidíme celý plán, dá nám Pán slovo. Dá mi slovo svojej známosti, slovo poznania, slovo známosti, slovo múdrosti, rozlišovanie duchov. Tieto 3 dary som vám dnes chcela rozoberať, ešte viacej vidieť, ešte viac porozumieť a viac potom túžiť. A ja verím, že Duch Svätý začne pôsobiť.
On sa vie takto prejaviť, to sú jeho dary, je to jeho slovník v Kristovom tele. Amen. Haleluja. Pane, ďakujeme Ti, že pozeráš na našu túžbu, že hľadíš na našu túžbu a bereš do svojich rúk naše modlitby. A Ty slúžiš ako náš veľkňaz.